9. októbra 2010 sa konal v Poradi už 10. jubilejný plenér výtvarníkov, fotoamatérov a filmárov regionu Kysúc. V spolupráci s Kysuckým múzeom v Čadci a Žilinským samosprávnym krajom plenér pripravilo a realizovalo Kysucké kultúrne stredisko. Tentoraz prichýlila účastníkov plenéra do svojho náručia krásna Bystrická dolina. Areál skanzenu vo Vychylovke nás v sobotu ráno vítal síce mrazivým, ale za to slnečným počasím, ktoré navodilo bodrú a srdečnú atmosféru celého podujatia. Výtvarníkom sa venoval akademický sochár Peter Bukovský z Martina. Fotoamatérov usmerňoval v práci skúsený Vlado Bača zo Žiliny a filmári sa združili okolo Pavla Pirohu z Kysuckého Nového mesta. Po krátkej odbornej prednáške účastníci plenéra absolvovali atraktívnu cestu vláčikom lesnej úvraťovej železničky. Potom sa roztratili po skanzene, aby realizovali svoje umelecké videnie. No pozornému oku videokamery predsa len neunikli. A tak vznikol tento krátky videofilm ako prierez čarovného dňa stráveného v malebnom prostredí skanzenu vo Vychylovke. Verím, že bude zároveň pozvánkou na ďalší ročník tohoto vydareného a medzi umelcami obľúbeného podujatia. Ešte hore.